Jeden z mála štvorizbových bytov v tehlovom bytovom dome, ktorý si môžete prerobiť podľa vlastných predstav. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je štvorizbový byt v obci Cífer, ktorá sa nachádza 10 km od Trnavy, 15 km od Senca a 38 km od Bratislavy. Keď máte chuť na grilovačku, starať sa o vlastnú záhradku, alebo len tak nechať deti hrať sa tu vo vnútrobloku so svojimi parťákmi, môžete tu zažiť tú pravú rodinnú pohodu. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Cífer. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.